A teraz môžeš povedať to. Čo? Keď dnes nebudeš na YouTube, hovor tu. Keď dneska nebudem na YouTube a varenie gulášu s priateľom, končí s Mercedesom. Boskávam vás. Môžeš sa podpísať pod tom? Podpíše sa. Ja viem, že sa podpíše. Tamtým Mercedes. Nebuď na ten Mercedes. YouTube, dneska 2.13. Keď to dokážem spracovať, určite veď už zajtra sa videl na YouTube. Tak ako my sme predminuli. A tu berá tu pani Zuzanu, samú, čaká tu stále na niekoho, neviem na koho. Tento stôl mám ten. To je, no? Tento stôl, to je moja rodina. Jak si želáš? Zober ich, to je moja rodina, nech budú na YouTube. Zober, poď bližšie, zober ich celú rodinu. Tam bude, vieš co, tam bude... Bližšie troška. Vieš, koľko filmov už tam bude? Ale to teraz tak zostriháš tu ešte. Nič nebudem strihať, naturál bude. Naturál. To, čo hovoríš, tiež tam bude. Budeme na YouTube, všetci budeme na YouTube. Ako to hovoríš? Dneska to tam nahodíš a zajtra pozrám. Veroniku Zobertovú je to akože, no, tak, aby tam aj ona bola, rozumieš ma? No. Nie, začiatky, toto sú jej začiatky. Potom, keď bude staršia, bude sa potom smiať a hovorí. Jasne, to je hviezda. Jednoducho je to hviezda. No. Ďakujem. Ty, a kde máme guláš? Tu máme guláš. Poďme ešte A čo si ty spravil? Trošku ešte ostalo z gulášu. Aj túto pani zlatú zober na to YouTube. Nie, to vážne vám hovorím. Počúvaj ma. Zoberte, nech nám niečo povie. Aj psychologička ju nebe. Najkrajšiu susedu. Najkrajšiu susedu z nášho vchodu. Zober pekne na YouTube. A môj už to tá spadá. A povie, že teda ako je to Od prstov. Prichodia, to suseda zoberte. Dobre, už končite. Žiaden koniec. To je začiatok. Máme tma. To je To je začiatok. začiatok nášho konca. A to vyretušujú. Tak, dobre. Šéfka je šéfka. Tam má svoje práva. Ako je to? Dobre je to. Začíname. Začíname. A kde je ten zvonček? Nemáme. Pán. Si mal doniesť. Že začíname. No však ty si mal doniesť zvonček. Ty si tu po 2 rokoch. Nie ja. Asi nebude, no ale... To za zrakom, že som vôbec tu a vôbec dnes, lebo sa mení termín gulášu. Vy ste videli ten minulý termín, čo bol na YouTube? Dajte si Rovňanová 6 na YouTube, už tam bol raz. Áno. Vážne vám Sme tam hovorím, mali nie je guláš. to, že nie, že vám tu robíme srandu nejakú. Áno, Mirka, bol. Všetko sme tam boli, aj aké sme boli opäť, aj chodili štvornožky, každý sa pýtal, my sme režali hým, tam to vyzeralo, ako keby sme boli na Palme, že to sme boli na riviere. Áno. A ešte to tam bude? Aj to tam bude, Ja aj to tam je stále. To tam je stále. A to bol rok. Píšeme piknik, Piknik Rovňanova. Zlaté Moravce Rovňanova 6. Rovňanová. a to tam už nabeha. Tam to je? Je to tam, Neboj sa! ale bez vás, bohužiaľ. Bez Ale teraz to už bez vás. Tento rok to už bez vás. Tento rok to už je Mirka s tebou. Už to tam. Lenže aby mi diplom nezobrali, keď ma tam zadajú. Bývalí susedia sa nedostavia, Andrejka s Makarom. na YouTube. No, neviem, či už prišiel z no, dovolenky. Ja tiež Vieš, mám ako tie boli na Ja musím dovolenke. pôsobiť však vo hodí. No, ale veď toto bude Velice rád ťa vidím a velice rád sa s tebou napijem. No to dúfam. Aj ja. A ja. Aj ja. Čo ja pijeme? Ako si to zaradíme, pevne to vypnem.